Ako som už povedala, každý autor je iný a v tejto odlišnosti je každý ročník sympózia iný a jedinečný. Pozvanie na tento ročný plenér prijalo celkom 7 autorov. Po dvaja hostia z Polska, profesor Marian Jarzębski a jeho dcéra Bogna Jarzębska, zo Slovenska autori Arpád Šalamón a jeho manželka Heda Vidmar Šalamón a potom traja domáci autori z Liptovského Mikuláša, otec a syn Petrášovci a maliar Eduard Tolt. Aj napriek dažďu, ktorý všetkým sympozistom neustále strpčoval život, vzniklo na tohtoročnom plenéri takmer 60 výtvarných prác. V porovnaní s minuloročným plenérom, na ktorom som konštatovala veľmi rozdielnú názorovú úroveň, pokiaľ ide o výtvarné chápanie Liptovskej krajiny, pôsobí prezentácia z tohto ročníka veľmi vyrovnanie. Krajina Liptova sa totiž maluje veľmi ťažko, ako všetky rovnako pôsobivé prírodné lokality. Vyžaduje od umelca odstup, nadhľad, pri ktorom ide o to, zjednodušene povedané, aby sa autor zmocnil námetu a nie námet jeho. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, ja som veľmi rád, že sa podarilo aj tento rok dať dohromady zoskupenie umelcov, ktorí Liptov vidia svojimi očami, svojim pohľadom. A tento pohľad je poväčšinou troška iný, ako je náš vlastný. Niekedy sa na to pozeráme s úžasom, niekedy s počudovaním, ale vždycky je to ich originálny prístup k tomu, čo príroda stvorila a oni chcú pretvoriť svojou prácou do nejakého obrazu podobenstva, ktoré tu zostane medzi nami vo forme výtvarného diela.